Tak sa cítim. Úplne som očarená a myslím si, že to asi aj vidno. A ešte tu je jedno prekvapenie. Bože, toľko prekvapení. Ak by si mohla znovu zatvoriť oči. Nemyslela som si, že teda ozaj dostanem tú ružičku, ale dúfala som. Môžeš otvoriť. Príjmeš moju ružu? Áno. Nech sa páči. Krásne. Dúfam, že to nie je posledný krát, čo ma poboskal a dúfam, že ešte toho bude veľmi, veľmi, veľmi veľa.